Dobrý deň, vítajte v meste Sabinov, ktoré je spojené s pôsobením herca Josefa Kronera, ktorý sa významným spôsobom zapísal do dejín našej kinematografie Obchodom na Korze, filmom, ktorý dostal Oscara a natáčal sa práve u nás. Za chvíľku si ukážeme niekoľko miest, ktoré odkazujú práve na odkaz tohto herca v našom meste. U nás v Sabinove odkazuje na stopy Josefa Kronera chodník filmový. Je to 11 zastavení, kde si prostredníctvom QR kódu môžete sami cez vaše mobilné zariadenie priblížiť dej filmu tak, že po nasnímaní QR kódu sa vám zahrá asi minútová sekvencia práve na tom mieste, kde sa nachádzate. Tak toto je Tono Brdko, alebo Jozef Kroner, ak chcete. Rozhoduje sa či alebo nie arizovať, je to taká hamletovská otázka. Pozerá sa práve na tzv. Mohylu víťazstva a vlastne sám bojuje so svojím svedomím, či ísť do toho alebo nie. Popri soche tu máme aj symbolický obchodík na Korze. Je naozaj symbolický, pretože už nestojí na pôvodnom mieste nakrúcania, ale v júni 2004 prerobili fasádu tohto obchodíku tak, že ho nazvali Obchod na Korze. Ale autentické to nebolo, pretože vo filme sa to volalo tak, ako to vidíte teraz. Lautmann vdova, galanterný tovar. Tak tu v tomto filmovom múzeu sa nachádzajú artefakty priamo z natáčania. Je tu napríklad scenár k filmu a zároveň sú tam fotografie z daného filmu a pamiatky na toto nakrúcanie. Tu sa nachádza ďalšia stopa po Oscarovom filme Obchod na Korze a je to vlastne socha Oscara, avšak nemá v ruke meč, ako ten klasický hollywoodský, ale má v ruke gombík. Tento film má veľmi silný nadčasový odkaz, ukazuje charakter človeka, ktorého v malom prostredí formujú veľké dejiny.